A potom gumička si to bude ťahať. Ale vtedy si zober, že sem dáš taký spoiler, jak na formuli. Nemusí byť na zemi, môže byť vyvýšený, ktorý aerodynamicky to bude ťahať. Aerodynamicky ti to bude stále tie lyže naťahovať. A druhá vec, dá si viacej toho dozadu jak dopredu. Teraz je stred otáčania vzadu. Čak zahraj volačo, keď ty tu už máš. Nech odmrzneš. Plátok v tom vlhku by asi nehral, čo? Musí byť vo vlhku. Čo by ne? Treba práve, že namáčať do vody. A ďalej to už nie. Dobrý si. Že? Dobrý. Jasné. No dobre, tak skúsime to ešte raz, hej. Držím. Ešte musím predvetovú prípravu. No a čo, však si dal minule. Čo to používať. Dobre, tak môžeš ma chytiť prísniť. A máš menej ako polovicu paliva. Viem však. To bol taký touch and go na osvietenie. Spravili, že? Nemáš kamaráda, čo si prechodol? Ja neviem. Dobre, Michal, otočíš ma? Po stopách, keď to tam zapadlo do stopy a tým pádom to už nie, to musí byť hore. Asi aj tá lyža lepená? Nie. No, mal by sa vyhrabať z toho. Aj keď je od toho. Nie, to musí byť na ciemu. To skôr tade pustí. Vyťahovať trochu. Telefón normálne. Ahoj, sú presne. Tam je do strop vypadol a je to. A cez vodu? Cez vodu dáme. No tam, tak, dobre. To je ono. A potom s tou druhou stranou sa bude chytať a tam... Maraj, bába. Jasne, že je tam lyža. Nechaj si to tamto. Tak ja by si mohol potom ešte odštartovať niekedy raz. To je zamračený.
Jak do bavlnky. Normálne lepí do toho snehu. Pilot, Neboj Braňo. sa, však ja to udržím toľko. To ešte lepšie ti pôjde ako zo zeme. Mátime otca. A môžu ste aj jednu. Ja spravím. A hneď som čakal, že hneď na plný plyn. Nie, že vystúpa do 50 metrov a o to. No poď, môžeš ísť. To je úplne v pohode, že sa bojíš. Si v živote neštartoval z ruky? Všetko nás musí byť prvýkrát. Jako však má fanžeta aj Pozri, to. videl si tu na Mustanga, Fangita. Tiež som to robil prvýkrát a vydalo. Však s tým Mustangom je 100-krát horšie štartovať ako s týmto. Nie, ja lebo toto je väčšie. Ale čo si? Prosím ťa, prechladne ti baterka, neváhaj, poď. No poď. Nejdeš. Škoda, no, tak ja ti vyjazdím dráhu a potom vlečnú z mojej stopy. Rozmýšľam, že ako to spraviť. No vieš čo, vypni to teda. Počúvaj, keby sme uhli na bok a tu na to odlepí, z tohto úseku. Alebo zo Tak to stola. tam spravím ja taký kus, že z toho spravím. Len takto.